Ahoj, ja som Mišo Meško a som spolumajiteľ kníhkupectva Martinus.sk. Manažériu poznám prakticky od jej úplného vzniku, bol som na niektorých z prvých stretnutí a už vtedy sa mi tá myšlienka veľmi zapáčila, pretože veľmi sa mi páči, ako podporuje mladých ľudí a ako ich motivuje robiť aj niečo naviac. V prvom rade sa veľmi odlišuje už len tým, že robil niečo naviac, to znamená makal na sebe. Je to skvelá príležitosť, ako spoznať výborných ľudí nie len z radu svojich spolužiakov, ale určite aj ľudí z praxe, ktorí pravidelne chodia dávať prednášky, ktorí berú ľudí do firiem, ktorí ukazujú, ako sa to robí v praxi. A tým pádom tí ľudia, ktorí sa zapoja do manažérie, tak si myslím, že určite budú lepšie pripravení ako na pracovný život, aj na ten akoby reálny život, ako tí, ktorí nie. Výborné, môj najobľúbenejší.